Hej, zdravím všetky RM monštra a vítajte v ďalšej časti Singularity. Pokračujeme tam, kde sme skončili v minulej epizóde, ale logicky, Frankenstein, ty idiot. Smerujeme, vyzerá tak týmto výťahom, ktorý Barisov vo vízii použil a uvidíme, kam nás zavedie. Predpokladám, že práve do toho vaultu, to by bolo úplne úžasné. Že v tom vaulte nájdeme určite TMDčko a odtedy sa začne seriózna sranda, pretože TMD je prístroj, ktorý nám dovoluje meniť alebo manipulovať časom nejakým spôsobom. OK. Vyzerá to tak, že je to pravda. Smerujeme do Aurtu. Hell yes. Už sa teším, keď dostanem TMDčko. TMDčko je fakt luxusné. Wow, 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 wow. OK, tieto somariny si pamätám, keď som ešte hral prvýkrát Singularity, toto sú niečo ako nástrašné bomby, ktoré vlastne keď pretnete tento laser, tak vám to ubere život. Aha. Treba v podstate vždycky nájsť, ktorá z nich je hlavná. K tej hlavnej vedú všetky tie lúče. A keď nájdete, ktorá je hlavná, tak tu treba odstreliť. Leo! Oh shit. To je v podstate pôvod E99, áno, takéto zasrané chápadlá sú niečo ako pôvod E99. Neviem, či E99 není vôbec nejaký mimozenšťanská látka, nejaká mimozenšťanská substancia, pretože toto vyzerá hodne divne. Alebo je možné, že E99 mutuje život tak, aby vyzeral takto. Well, videli sme, čo E99 robí so živými bytostiami. Mutuje ich na seriózne nechutný bullshit. A vyzerá to tak, že s rastlinami robí niečo podobné. Vyzerá to, ako keby sme boli na nejakej úplne inej planéte. Niektoré rastliny absorbujú schopnosti E99. Možno na nej budeš zariadený taký fungovat. Jop, je to tak. Rastliny proste absorbujú E99 a mutuje ich to do takýchto šeliakých petřeleckých sračiek. Oh, krep. Myslím, že sme našli trezor. Myslím, že sme našli vaut. OK, len dúfam, že to nebude nejaký Your signal's off the grid, so I'm guessing you found the vault. It contains the device Demichev killed your friend for. The TMD. OK, že vraj si myslíš, že sme našli vaut a že vraj tu nájdeme TMD. Hell yes! OK, viete, čo ma zaujíma? Prečo keď vedeli, kde asi je vaut? Prečo už dávno sem Mir 12 neprišla? A nezobrala to TMD, pretože s TMDčkom by si myslím, well, nejaký cool týpek, nejaký fakt dobre vycvičený vojak by s TMDčkom spravil zázraky a dosť možné, že by sa im podarilo totálne zvrátiť tú vojnu alebo zasadiť Demičeva. Aj keď zase na druhú stranu možno, že my jediní sme mali možnosť dostať sa do tohto autu, pretože ako jediní vidíme tie vízie? Neviem, ale zase v minulých dopisoch sme videli, že tie vízie vidia aj iní ľudia. Okej, nebudem nad tým maturovať. Tá nádrž vyrobená z upraveného kovu E99 odpovídá tomu zařízení. Haha. What? Okej. What? Beriso, radši si sa zbláznil, alebo čo? Úspech. Podarilo sa mi vytvoriť časové manipulačné zařízení. Menším provedeným než môj pôvodný prototyp. Teď ho zamknú tam, kde ho doktor Demičev nenájde. OK. Filmový archív. Oh, úžasný znak. Katorga 12. Záznam 6176. Must be taken not to point the device at a living creature.
creature. The effect is very unpleasant. I have already begun working on a smaller version of the device. Unfortunately, the TMD will only work on objects that are imbued with E99. I am making great strides in my research and will continue to do so. To communist victory. Okay, buddy, so what the fuck? TMD sa snaží schovať pred Ruskom, ktoré ovláda Demičev, a potom spraví video, v ktorom výboru, ruskému výboru, vysvetuje, ako TMD funguje? What the fuck? No, by the way, TMD funguje pre len na veci, ktoré sú napustené nejakým spôsobom E99-ou, takže nakoniec, well, aj keď na druhú stranu hovoril, že funguje aj na živé bytosti, a živé bytosti sú není napustené E99-ou. A keď mutanti sú napustení E99, OK, som z toho seriózne popletený. Jednoznačne s TMDčkom vieme ako keby zrenovovať a znova zostarnúť predmety ve obrovskou rýchlosťou. To, čo mal v ruke, to je staré TMD, tá obrovská zbraň, ktorú má v ruke, to je staré TMDčko. A myslím, že áno, toto je staré TMDčko. My budeme novú verziu, ktorú spomínal v tom videu, nová verzia je na tú ruku, ako ste videli podľa obrázka, a tu budeme aj my a budeme super cool. Prototyp je dokončený, je to docela mohutná obrovská bestie. Potřebuji víc elegantní řešení, ale teď je to v pořádku. OK. To elegantné riešenie našiel. To vám môžem povedať už teraz, pretože za chvíľu sa s ním stretneme. No, jednoznačne preskúmané a ideme sa pozrieť, čo nájdeme vo aute. Hell yes. OK, to sa vo aute tak automaticky otvorí. Shit, to je zabezpečenie jak hovedo. Čo keby si sem náhodou Demičev úplnou náhodou nakráčal? Hello, I am Dr. Beresov, and this is Moscow Initiative Research Project, Filmlog 19, relating to potential applications of the time manipulation device. Now, the device, or TMD, as I come to refer to it, uses... Oh shit, okay, okay, díky za to, že si nám povedal, ako máme použiť. Teda snažil si sa. Oh shit, okej, v podstate nás len privítal a povedal nám, že toto je TMD a že aby sme ho použili, tak máme... Hell yes. Okej, vyzerá tak, že automaticky vieme, ako ho použiť. Oh crap, toto je... toto je chvíľa, na ktorú som čakal. Konečne budem mať TMDčko. Teraz sa začne tá pravá sranda. Oh yes, poď kocinkovi. Hehehehe. Potom to sa môžu všetci zasrať, nepriatelia, triáť. Oh yeah. A by the way, TMDčko vyzerá úplne super cool. Pozrite sa na to, nechceli by ste mať takúto hračičku na ruke? Oh yes. Oh yes. Tak toto dopadne, keď použijete TMDčko. Teda, toto bolo dosť veľké merítko. Väčšinou TNIčko budeme používať v takých menších merítkach. Získa si časové manipulačné zariadenie. TMD ti umožní hýbať predmety skrz čas. Meniť ich stav medzi starým a novým. Stisni Q k zestarnutí nebo obnovení objektu ve sviete. Holy shit, yes! Yes! OK, a teraz si vyskúšame TMDčko vlastne v reáli, alebo na ostrov. Docela mi to pripomína nanokovárnu v tom, v Red Faction, Gorilla. A nie v Gorille, v Gorille sme len likvidovali predmety. V Armagedone sme ich mohli postaviť naspäť. Takže docela mi to troška pripomína Armagedon. Aj keď táto hra ma baví o dosť viacej než Armagedon. Oh yes. Dokonca to za sebou môžeme aj zavrieť. Hahaha, paráda. OK, teraz si spravíme toto a tým pádom sa nám otvoria dvere. No, a teraz sa budeme hrať. Teraz budeme zisťovať, čo... Impuls. Impuls nahrazuje tvé útoky na blízko silnejší dávkou E99 energie. Zistím myš k vystrení tvého impulsu. Oh, jasné, impuls. Impuls si pamätá, že treba vyupgradovať hodne vysoko, pretože tento impuls
DMDčko sa vám automaticky nabíja, takže nepotrebujete náboje a tento impuls, keď vymaxujete, tak je brutálna zbraň až do konca hry. Tento impuls je doslova také AOEčko, ktoré roztrhá všetko pred vami. No a teraz sa budeme trošička hrať a budeme zisťovať, čo tu všetko môžeme ovplyvniť DMDčkom. Napríklad toto. OK, tým sme zlikvidovali rastinku, teraz použijeme toto a čo to spraví? Oh, hello, je 99. Odteraz vlastne, ak máme TMDčko, tak teraz to TMDčko s ním budeme riešiť aj docela dosť takých puclov, takých všelijakých logických somarín, ktoré môžeme, ale nemusíme spraviť. Ja ich budem sa snažiť robiť, pretože keď ich spravíte, tak tam väčšinou nájdete vylepšenia, nájdete tam tie vylepšenia na zbrane, tie skrinky a také veci. A pozrite sa na to, tu je skrinka napríklad, ktorej sa normálne nevieme dostať. Vidíte? Oh, okej, toto je pekný bullshit. Ono sa k nej dá dostať aj bez toho, aby sme to spravili, takže asi malá dizajnová chyba v hre. Ale ako sa to malo originálne spraviť, je použiť TMDčko na túto bedničku, tá sa tým pádom zdvihne, tým pádom je vyššia a tým pádom sa môžeme úplne krásne skočiť, ale evidentne sa to dalo aj bez toho. No a tuto máme nejaké vylepšenia, parádička. A v podstate na takomto štýle, na používanie tohoto TMDčku bude záležať, či dostaneme nejaké špeciálne materiály. Či dostaneme práve nejaké špeciálne bonusové vecičky. Ako vravím, budem sa snažiť väčšinu týchto puclov plniť, ak budem vedieť ako na ne. OK, všetko tu vymažeme. Kdokoľvek sa sem dostane, už TMDčko nevytvorí. Všetky údaje zmažeme. Jediné TMDčko budeme mať my. OK, je tu nejaká logická hádanka s týmito dvoma vecami? Predpokladám, že nie. Všetko vymažeme. Vidíte? Schody napríklad. Bez TMDčka by som sa späť nevedel vrátiť. TMDčko. Energia TMD sa pomalu obnovuje. Stárnutí väčšiny objektu vyžaduje minimum energie. Stárnutí organizmu, ako sú vojaci a bestie, stojí väčšie množstvo energie. To je ďalšia výhoda TMDčka. Keď ho použijete, tento stárnutí lúč, tak v podstate je to instakill, ale zožere vám to dobrú polovičku energie. Takže môžete zabiť tak dvoch naraz. Neskôr viacerých, pretože pravda, že môžete si TMDčko upgradenúť. Okej. Ako vravím, pozrite sa na to. A teraz znova omladen, tým pádom zväčším váhu a tým pádom... Well, som znova hore. Aj keď neviem, čo starnutie a omladnutie tohto predmetu mení na váhe. Pretože aj keď ten predmet v podstate zhrdzavie, tak tá váha by mala byť rovnaká. To je troška bullshit, aj keď možno to naplní nejakou látkou, ktorá predtým vytiekla, alebo čo ja viem čo. A vidíte, pozrite sa, krásne vylepšenie zbrania. Máme dve a tým pádom môžeme vylepšiť brokovnicu naplno. Díky za výťah. Oh, Renko, I've got you on the GPS. For all our sakes, I hope you got the TMD. You must use it to go back to 1955 and stop Demichev from killing Beresov. He is the only one who knows how to restore history to the way it's supposed to be. OK, že vraj máme ísť späť v čase a zachrániť Barisova pred Demichevom, aby v tejto časovej línii žil, pretože on jediný vie, ako časovú líniu vrátiť do normálu. Well, shit, son. OK. Idem pomaly, pretože preskúmavam, či tu niečo neviem, čo by som mohol praviť. Vidíte? Pozrite sa na to. Preskúmavanie sa oplatí. Oh shit, predpokladal som, že tu bude niečo lepšie. Počítal som, že tu bude možno nejaký upgrade, ale vyzerá tak, že sa nekoná. Možno tu? Nope! OK, ako vidíte, tu tiež by som sa nevedel dostať bez toho, aby som... Pozrite, ako nás to krásne zdvihne. Počkaj, tu bol nejaký dopis, ktorý som si nevšimol, kde to bolo. Som videl dopis. Á! Pracovný záznam doktora Viktora Barisova. Minulý týden jeden dielník objavil jeskyni plnou zásob E99 hneď pod mou laboratóri. To byl vysvetlené naše špatné údaje. Musíme ich uzavřiť a ochrániť naši práci pred jejím účinkami. Jo, takže takto našiel vlastne Barisov túto jaskyňu a asi to nespomenul v správe, pretože snažil sa ju utajiť.
pre tým, aby Demičev vedel o tieto laboratórii a spáliť vlastne ten trezor, ten vault a tu vyvinul TMDčko, ktoré my teraz super používame. Hell yes! Zbožňuje toto TMDčko. You should be coming upon a rift in time. They formed when the singularity exploded and the island is dotted with them. Že by sme mali nájsť nejakú trhlinu a že tento ostrov má veľa týchto trhlín a cez túto trhlinu časové trhliny kombinované s TMD ti umožňujú cestovať späť v čase. Trhliny sú malé prúchody v časoprostorovém kontinuu, vytvorené použitím veľkého množství E99. Jop, toto je časová trhlina, ktorá nás v podstate prenesie. Funduje, ja tu idem troška preskúvať, pretože sem hore som sa predtým nevedel dostať. Ktorá nás prenesie späť do minulosti a zachráňuje Barisova pred Demičevom. A tým pádom bude v tejto časovej línii žiť a tým pádom nám povie, čo kvafix máme spraviť, aby sme s Demičevom vytreli podlahu. OK, jednoznačne, ale do časovej trhliny pojdeme až v ďalšej epizóde, takže ďakujem za prezretie, dúfam, že sa vám táto epizódka páčila. Ak áno, hitite like, alebo páči sa button pod videjkom, subscribnite, odoberajte kanál, čeknite Facebook a uvidíme sa v ďalšej epizóde Singularity. Majte sa.